Aký máš deň? Zatiaľ dobrý. Ty už niečo šípiš a tušíš. Ja si myslím, že budeš mať skvelý deň, aj ten záver dňa, a bude to fakt, že deň na max. Myslím si, že na 11. december 2015 do smrti nezabudneš. Maťo, mikrofón ti odovzdám a vy teda sledujte, lebo toto sa nedeje často, najmä nie vo vianočných mestečkách a už vôbec nie takto na verejnosti. Maťo, máš môj obdiv. No, ďakujem veľmi pekne. Aj si to vyžadovalo veľkú dávku odvahy. Chcem sa v prvom rade veľmi pekne poďakovať moderátorke Niky, ktorá si myslím, že za posledné 2 týždne nadobudla pár nových šedivých vlasov kvôli mne a že mi umožnila takto výnimočne osláviť výnimočnú udalosť s výnimočným človekom. Môžem ťa poprosiť? Môžeš si dať dole rukavicu z ľavej ruky? Ja viem, že si to prišila. Mesiac som bol divný, že? Ešte len budem divný. Dobre, myšinka. Znamenáš pre mňa úplne všetko. A príjmi prosím ťa odo mňa tento dar ako znak nášho večného spojenia. A touto cestou sa ťa chcem spýtať, či si ma vezmeš. Môžeš to kľudne povedať aj do mikrofónu. Prosím, povedz áno. Ešte raz? Áno. Pusa? Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Ďakujem. Pekný večer ešte prajem. Skvelé, ja si myslím, že ešte väčší potlesk by to chcelo, pretože toto sa ozaj nedeje každý deň. Sú to mladí ľudia, je to úplne úžasné. Je skvelé vidieť lásku. Tak choďte to zapiť, choďte to oslaviť. Ja vám želám šťastné, spokojné, tie spoločné roky. Užite si dnešný večer. 11. december, to je ten deň. Dúfam, že nás potom všetkých pozvete aj na svadbu inak. Tešíme sa veľmi pekne s týmito mladými ľuďmi. Maťova Míška a netradičný bod programu Zásluhy. Inak, ak by sa chcel ešte niekto zaslúbiť v pohode,